dievčenský, alebo dievčí hrádok je asi pol kilometra od Záhorskej Bystrice pri Lamači. Z rovinného piesočnatého okolia vystupuje bralnatá vyvýšenina s plošinou rozmerov 40 x 24 metra až 6,5 metrov nad Hradskou. Z bokov je chránená svahmi odmierne sa dvíhajúceho plató. Na východe ohradená širokou, asi umelou priehlbňou, možno bývalou priekopou. Cestu po severozápadnej strane Malých Karpát mal hrádok pod ideálnou kontrolou. Dievčí hrádok Žila raz na hrádku blízko devína mater, ktorá mala šesť prekrásnych dievok. Tri razy porodila a za každým dvojičky. Dievčatká. Jedno krajšie ako druhé. Všetky mala rada. Všetkým dala mená voňavých kvetín. Prvá bola útlučká konvalinka. Druhá jej pripomínala bielu laliu. Tretia mala očká ako nezábudka – a štvrtá omámila vôňou materinej dúšky. Piatá dostala meno Šalvia. O poslednej ľudia vraveli, že je skromná ako fialka. Otec žil túlavým životom dobrodružného rytiera. Vyhľadával veľké polovačky, rytierské zápasy, preteky a bitky. Iba raz, dva razy v roku spal doma. Opýtal sa, aká bola úroda, vymenil si konia, poboskal deti, pochválil, že pekne rastú a to bolo všetko. Ani ich mená nevedel. Pravda, matka ich všetky pekne umila, učesala a obliekla. A keď odchádzal, postavila ich do špaliera, aby si ich dobre všimol. Verila, že sa otec na staré roky umúdri a bude pyšný na svoje krásne dievky. Lenže otec nestihol zmúdrieť. Iste kde si zatrepal krpcami, lebo celé roky o ňom nepočuli. Ani o ňom, ani o jeho sluhovi. Ako by sa bola pod nimi zem prepadla. Rástli dievčence i dievky v starostlivej opatere dobrej matere. Keď dorástli, keď naplno zakvitli, každá si doviedla ženícha, ktorý sa jej páčil a pretože boli zvyknuté so všetkým sa poradiť s matkou a so sestrami, v hrádku bola na každej svadbe vynikajúca nálada. Keď sa konvalinkinho manžela spýtali, či chce byť radšej s materou alebo so svokrou, povedal. Konvalinkina matka je majstrom pri sporáku i pri peci. Kým sa aj moja žena nenaučí tak variť a piecť, dovtedy zostaneme u svokry. U nej každý obed, každá večera je takmer hostina. Konvalinkina matka varila však ako každá iná žena, ale jedlu vedela dodať chuť i vôňu. A prirodzene mala aj svoje osobné čaro. Nečudo, že aj ďalší piati zaťovia ostali verní svokrinej kuchyni. Ohrádku, blízko devína čo skoro celé Záhorie i Predhorie hovorilo, že je to čosi neslýchané. Šesť chlapov sa tu tiesní so svojimi ženami v dvoch obytných izbách. Povráva sa, že všetci zaťovia sú zalúbení do svojej svokry. Pravda, sú aj takí, čo vravia pravdu, že hradná pani dobre varí i pečie, je pohostinná a čo je najdôležitejšie, vždy má dobrú náladu. Ľudia všeli čo pohovoria, no raz sa stalo čosi, čo nik nečakal. Aký si vinohradník z Rače pozval na oberačku fialkinho manžela. Ale prihrnuli sa všetci, ženy i chlapy. A prišla aj hradná pani. Ešte vraj nikdy nebola na oberačke. Vinohradník, podstený takouto návštevou, jej ponúkol samé voňavé sladké strapce, plné slnečného svetla. Jeho žena ho však išla preklať svojim žiarlivým pohľadom. – O, pani moja, povedal opitý jej krásou, vám by som rád denne prinášal tie najkrajšie strapce. – Neviem, neviem, usmiala sa tajomne. Ešte či by ste mali toľko hrozna? Vedia mám aj šesť dievok a šesť zaťov. No, ja by som predsa len vám, tie najrozkošnejšie. Keď ich odprevádzal z vinice, celou cestou vychvaľoval jej krásu, štíhlosť, oči, ústa, zvonivú reč a dobrotu. Ledva sa ho zbavili. Čo skoro prídem k vám, povedal pri lúčení. Čakali ale neprišiel. Umrel. Dva dni po ňom skosila smrť aj troch manželov z hrádku, ktorom vdoviciam pribudli o tri dni ďalšie. Na hrádok blízko devína zaľahol hlboký žiaľ. O hradku sa zase veľa rozprávalo. Jedni obviňovali hradnú paniu. Vraj otrávila všetkých zaťov, aby nezavadzali jej láske gračianskému vinohradníkovi. Ale keď sa ľudia dozvedeli aj o jeho náhlej smrti, začali sa šíriť reči o jeho žene. Vraj zamiešala do vína akúsi gebuzinu. Žiarlila na ňo. Strašne žiarlila. Viackrát si chcela aj život vziať. Či naozaj mala vinu na smrti siedmich chlapov, to sa už nikto nedozvedel. Keď prišli po ňu mestskí dráby, bola už mŕtva. Vraj jej srdce puklo. Ľudia ešte zo pár týždňov trúsili o tragédii na hrádku hrôzo strašné reči, ale potom si našli novšie udalosti a zabudli na mladé vdovy. Ale nešťastné ženy nevedeli zabudnúť. Vzdychali, bedákali, plakali. Oj, podaj by sme sa radšej neboli vydali, žalostili. Každej nám brucho raste a v ňom sa ozýva nový človek. Človek, ktorý sa ešte nenarodil a už je sirota. Šesť sirvot porodíme. Ani odca si nikdy nebudú poznať. Nepoboskajú si ho, neobímu. Nebudú sa s ním môcť píšiť. Veď už len toľko nenariekajte, chlácholila ich matka. Teraz je najdôležitejšie to, aby ste všetky šťastne porodili. Napokon, ja som tiež bývala osamotená, takmer bez muža a vychovala som vás. Prestali nariekať, prestali vzdychať, no vo svojich zranených srdciach nosili strašnú bolesť. Čím väčšmi sa blížili k pôrodu, tým ukrutnejší žial ich spaľoval. Slúbili si, že sa nikdy nevydajú. Peť ich porodilo pekné, zdravé dievčence. Najmladšia fialka mala chlapca. Bol celý po materi. Peť ich malo vankúšiky aj závoje ružové. Chlapec sa píšil perinkou i závojom nebovým keď ich hrdé matere pestovali, ako by nosili medzi ružovými kvetmi krásny zvonček. Deti boli ich celým pokladom, ich pýchou, ale aj rosou, ktorou polievali svoju nenávisť voči chlapom. V jeseni, keď skončili robotu a zahnali stáda do mladé vdovy si povedali, že na zimu nepotrebujú chlapov. Ani na jar ich nevolali do práce. Chlapi robili len vonku na poliach, pásli stáda oviec a kráv. Na hrádku mali chlapi vstup zakázaný. Dokonca aj rytieri, aj starí grófy. Ak prišiel takýto host, len na výzvedy odkázali mu poslúžke, aby sa pratal. Ak sa ukázal starší, vznešený človek, prišla sa s ním porozprávať hradná pani. Povedala len to najdôležitejšie, a vrátila sa do hrádku. Ľudia čoraz častejšie hovorili o hrádku ako o dievčenskom alebo dievčom, ba zabudli aj na jeho pôvodný názov. Tri roky si žila mater so šiestimi vdovicami a piatimi vnúčkami a s jedným vnukom pokojne na dievčom hrádku. Pravda, spokojnosť to bola klamná najstaršia dcéra Konvalinka už po dvoch rokoch rozmýšľala, ako prekabátiť sestry. Chcela sa znovu vydať. Začala pred nimi len tak opatrne spomínať, či ešte nezunovali vdovský život, či im nechýba chlapská spoločnosť. Čo si to povedala? Zagánila fialka. Žartujem, usmiala sa. Alebo si nesmiem ani žartovať? Nesmieš. To je veľmi vážna vec. Veď sme si slúbili, že sa nevydáme. Boh skára každú, ktorá poruší tento slúb. Dobre, dobré, povedala kovalinka zahambená. Ostatné sestry súhlasili s fialkou. Kovalinka nakoniec prikývla tiež. Ale o celý mesiac začala s tým znova. Obrátila sa však na mater, keď boli sami konvalinka moja, šepla matka. Nemali by sme o tom hovoriť, keď si to sestry neželajú. No myslím si, že nemajú pravdu. Žena, najmä mladá žena, má mať aspoň 3-4 deti. Ak niektorej muž umrel, alebo sa kde si vo svete stratil, lebo chlapi mávajú všelijaké chute, môže si nájsť iného. Dôležité je, aby ho ľúbila. A prečo si ty, mamka, nehľadala iného muža? Spýtala sa konvalinka. Možno, keby si bola len ty, prípadne keby sme boli len tri, hádam by som bola hľadala. Ponúkali sa mi zemania i rytieri, no ja som mala šesť drobných detí. Vieš, aká to bola starosť? Viem, a mala si nás všetky rada stále vás mám rada. Aj vás, aj vaše deti. Veď som stará mať. No vidíš, povedala konvalinka. Povedz, prečo sú moje sestry také hlúpe? Ja sa veru znova vydám. Len opatrne. Možno sa aj druhá pustí po tvojom chodníku. A konvalinka šla po svojom chodníku, po svojej cestičke. Každý deň sa dala na svojho koňa a jazdila po celom chotári. Raz odišla ráno, kým ešte bola rosa, inokedy predpoludním alebo podvečer. Schádzala sa so Zemanom Štefanom zo Stupavy. Bol o šesť rokov starší, urastený. Na koni sedel, ako by sa bol na ňom narodil. Nejedna dievka pozerala za ním s horúcou túžbou ale on mal od dávna pohľad len pre konvalinku. Keď ju kniaz sobášil s iným, ušiel z kostola a vyše mesiaca sa potuloval po horách. Celý rok ani nepozrel k dievčiemu hrádku. A zrazu ho vydali motať sa okolo jeho palisát. Tam ho stretla konvalinka. Páčil sa jej. Prvý raz sa zhovárali iba krátko, Bála sa, že ju sestry zbadajú. Povedala iba, že zajtra pôjde popoludní popri prvom potoku za hrádkom. Pravda, musí zajsť ďalej do hory. Bol taký nedočkavý, že ani neobedoval. Iba čerstvej vody si zapil a zo pár chutných malín zjedol. Čakal takmer do samého podvečera. Kôň sa popásal, ale jazdec nemyslel na jedlo ustavične hľadel dolu potokom. Bál sa, či sa konvalinke čo nestalo. Prišla z hora. Musela obchádzať veľkou okľukou a stále sa obzerať, či niektorá sestra nejde po jej stope. Najstaršia zo šiestich sestier kráčala teda svojim chodníkom zo Zemanom Štefanom zo Stupavy. Po mesiaci utajovaných stretnutí sa dohodli, že sa vezmú, jeho rodičia súhlasili. Veď Štefan bol jediný syn a konvalinka bola ako rúža. Keď však konvalinka znova začala pred sestrami hovoriť o sobáši, strhla sa taká zvada, ba dokonca aj bytka, že musela zutekať. Vyhnali ju. Našťastie Štefan bol pred bránou hrádku. Odyšla s ním do stupavy, ale bez dieťaťa. Malá spala, a tovary bolo jej šťastie. Babka ju zavarovala, inak by, hádam, aj tú malú boli zmárnili. Stará mať bola celý týždeň stále pri nej. Len čo sa malá trochu pomrvila alebo zaplakala, už sestry hundrali a nadávali. Aj tu trochu mlieka jej závideli chudera malá, pozerala na tety pekným očkom, aj sa občas usmiala na ne, ale tie, ako by mali v ústach jedovaté hady a v očiach ostré ihly. Konvalinka so Štefanom sa neraz pokúšali uchytiť malú, keď sa stará mať ukázala vonku, no za každým niektorá cera bola na blízku. Svokor poslal aj mnícha, ale ani ten nič nezmohol darmo hovoril o milosrdenstve, o láske k blížnemu. Vieš čo, mama? Prihovorila sa raz fielka. Povedali sme si, že konvalinkino decko voľa komu dáme. Nejaké bužobrákovi alebo cigánom. Preboha, vzdychla stará mať. Mala by si svedomie dať niekomu toto drobné, dobré dieťa. Veď má svoju mater. Je z našej krvi. Račej ho zanesiem do stupavy. Nikam ho nezanesieš. Sami urobíme s ním poriadok. Len cez moju mŕtvolu, skríkla stará mať a objala nešťastnú vnúčku. O dva mesiace sa pridala k starej materi Lalia. Stará mať si všimla, že Lalia občas popestuje aj konvalinkinu malú a jesť jej dáva. Lutujem túto drobotinku povedala zase nezábudka, keď ju prichytila krmiť malú. Ani ja sa už nehnevám na konvalinku, naopak schvaľujem jej krok. Aj ty sa chceš znova vydať? Pozrela na ňu Lalia. Ani ty sa nestaráš o ostatné svoje sestry? Nie, usmiala sa. Vlastne, ja som bola od samého začiatku proti. Veď sme mladé, neviem, prečo sa máme pochovať, keď budúcnosť je pred nami. Aj materina dúška sa začala usmievať na konvalinkinu malú. Dala jej maliny a starostlivo oprala aj košielku. Mamička, povedala materi, zajtra ideme všetky hrabať seno. Každú chvíľu môže pršať. Ty si vezmi konvalinkinu malú a zanez ju materi dostupavy. Stará mať sa už večer pripravila na cestu do Stupavy. Ale ráno bola postielka malej prázdna. Stará mať napokon podíde k posteliam. Všetky céry spia, ich deti tiež, aj fialkin chlapček ešte zdravo spínká, len jeho madie je preč. Kde je malá? Kde je konvalinkina malá? Na rieka stará mať. Dvere otvorila do Korán. Dvor sa plní jej bedákaním. Dievčí hrádok je o chvíľu celý na nohách. Všetko je vonku. Ženy, dievky i deti majú v očiach strach, úzkosť a bezradnosť. Stará mať vbehla do maštale. Keď zbadala, že jeden kôň chýba, už aj brala vôdku najbližšieho. – Poďte! – zakričala na Laliu a nezábudku. – Fialka ešte nemôže byť ďaleko! – služka, ktorá sa starala o kone, pomohla im nasadnúť. Stará mať ešte ani dobre nesedela, už petami durkala koňa. Tak sa náhlila. Večer, keď už bolo slnko nízko nad hájmi na druhom brehu Moravy, stará mať zbadala vystupovať zúbočia pleši vysoký dym. Bola si istá, že sú tam cigáni. Len tí mávajú vatry na horách. Neboja sa ohňa, aj fialka si musela všimnúť dym. A tak sa stará mať ponáhľala rovno na pleš, na cigánske nocovisko. Lalia aj nezábudka jej cválali v petách. Všetky tri razom zastali pri dohárajúcej vatre. Cigáni sa práve ukladali na noc. Dieťa nie je tu, povedala Lalia. Ženy zvrtli kone. Keď sa blížili k bráne hrádku, uvideli fialku s dieťaťom v náručí zosadať z koňa. V očiach mala slzy. Utiera si ich pravým ukazovákom. V tvári ani v očiach nemala už nič z toho, čím sa sužovala celú noc. Ja som to nedokázala vykonať, povedala. Boskala dieťa a dala ho starej materi. Hneď vtedy sadla šalvia na konia a ponáhľala sa dostupavi, aby si konvalinka s mužom prišli po dieťa. Hrádok naďalej volali dievčím, hoci v ňom vládla mužská ruka. Pre vás pripravila a načítala Lucia Vráblicová, autor hudby a zvuková spolupráca Viktor Nižník, vyrobilo štúdio Geminus 2021.